V dnešnej epizóde sme sa konečne vrhli na obkladanie štítu, ale ešte predtým sme museli postaviť lešenie. Dlho očakávaný moment je konečne tu a takmer to skončilo katastrofou. Úspech! Zažili sme úspechy, ale aj neúspechy, no nakoniec to dopadlo dobre a celý čas ste mohli byť svedkami toho, ako to rastie. A stále môžete, pretože Subatom nekončí. Že by som vymontoval a vypújčil na dobu neurčitú. Juj, pán sused, ja som si požičal na dobu neurčitú. Akurát si čistím zuby a v kúpeľni mám zákonom chráneného živočícha. Proste salamandra. Ako sa sem dostávajú furt? Ja mám občas cez deň otvorené dvere, ale... Že by to stihli? Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičata. Keď som salamandrovi daroval slobodu a vrátil sa ku kamoške žabe, tak sme mohli pokračovať v rekonštrukcii horárne. Počasie sa nám trošku pokazilo. Po neuveriteľne dlhom čase krásnych slnečných dní nám začalo pršať. Ono to bolo aj dosť potrebné, takže sa nesťažujem. Keď konečne prestalo, tak som sa vrhol do práce. Na prednom dvore je niekoľko veľkých konárov, ktoré kozy obžrali a je na čase sa ich konečne zbaviť. Využijem niektoré z konárikov. Predsa len paradajky sú už pomerne vysoké a ja ich potrebujem nejako poistiť, aby nespadli. Preto som si pripravil niekoľko dlhých palíc. Potrebujem ich pomerne veľa. Mám tam zasadených až neuveriteľných 6 paradajok. Keď som mal palice pripravené, začal som ich zapichávať do zeme a vtedy mi došlo, že som ich mohol zapichávať z druhej strany, pretože odtiaľ svieti slnko. No, keď už tam boli, tak je to jedno. Keď som mal všetky palice pri paradajkách, stačilo ich už len naviazať. To bola však tá jednoduchšia časť práce. Teraz ma čaká odniesť všetky tie obrovské konáre, ktoré sa tu váľajú. Je ich tu pomerne veľa. No a budem si ich musieť narezať, aby som ich tam nevláčil celé obrovské také, aké sú. Jednak preto, že by som sa s nimi nezmestil cez dvere a druhák preto, že by boli moc ťažké. Keď som odnášal konáre, tak som si všimol, že na jednom zo štítov mi trošku strhlo plachtu. Čo je dosť nepríjemné, pretože ako náhle prší, tak mi tečie do baráku. Preto som vyliezol hore a plachtu som napravil. Nejak som to tam extra neupevňoval. Viem, že tam už nejak extra dlho nebude a nie je potrebné to robiť. Proste som ju tam znovu prevliekol a dúfal som, že už ju znovu nestrhne. Čož som dúfal zle. Keď som to mal hotové, mohol som pokračovať v nosení konárov, ktorých bolo viac, než som čakal. Klasicky nosím všetky konáre dozadu na kopu a tá kopa je už naozaj gigantická. Mohol by som z nej postaviť nejakú hradbu. Je to fakt obrovská kopa. Ďalšia z činností, ktorú som chcel čo najrýchlejšie vykonať, je ochrana týchto liesok, ak je ešte teda čo chrániť. Kozy ich pomerne rozsiahlo obžierajú a obžrali, a ak si nepohnem, je dosť možné, že celá lieska kvôli ním vyschne, čo by som nebol úplne rád, takže ju trošku zabezpečím. Na zabezpečenie využijem aspoň pár konárikov z tejto obrovskej kopy a urobím okolo toho akýsi prepletaný, dá sa povedať, košík, takú stenu, plot, aby to skrátka neobžierali. Na takýto plotík budem potrebovať niekoľko hrubších palíc, ktoré kolom dokola okolo liesky pozatlkám do zeme a následne ten stred poprepletám tenkými konárikmi. Znie to jednoducho, ale už teraz viem, že to bude robota na poriadne dlhý čas. Keď som mal základný rám hotový, mohol som začať s prepletaním.
No a ukázalo sa to ako poriadne nudná otravná činnosť. Stále som chodil dozadu, začal som rezať konáriky, mačetou, sekerou, pílkou, nožnicami, čímkoľvek, čím mi to bolo jednoduchšie. A vždy keď som mal pár konárikov hotových, tak som si ich doniesol dopredu a vyplnil som s nimi tento rám. Keďže tie konáre sú neúplne rovné, tak to nevyzeralo dvakrát dobre. A ja už som počase začal rozmýšľať, či to celé nerozobrať a len to neobohnať nejakým pletivom. Bude to jednoduchšie a možno nakoniec aj esteticky krajšie. Táto otázka ma však už nemusí trápiť, pretože sa k tomu vrátim až za pekných pár dní. Zábery, ktoré môžete vidieť, sú už zábery zo Subatomu, ktorý sa nám, ako to slušne povedať, trošku zvrhol. Keď dabujem toto video, tak tam je 401 hodín. Sranda. Na Subatom som čakal. Čakal som na to, aby sme sa mohli vrhnúť do tejto práce. Začali sme obkladať štít. Všetko to vysielam live, takže ak ste sa ešte nedošli pozrieť a zaujíma vás, ako vyzerá naživo kompletne celá takáto práca, určite dorastie. Veľmi ťažká činnosť bola postaviť samotné lešenie, ktoré má zhodou okolností uľahčiť prácu. No, áno, viem, je to irónia, ale je to tak. Začal som stavať lešenie a išlo to pomerne jednoducho. Jediné, čo nám trošku vadilo, bolo počasie. Občas pršalo, občas svietilo slnko, bolo to také ako na kolotoči. Ale mňa to v práci nezastavilo. Keď som mal lešenie konečne dokončené, stačilo tam urobiť iba plochu, po ktorej sa bude dať chodiť. Použil som na to pár hranolov, ktoré mi zostali zo stavieb štítu a samozrejme dosky, ktorých mám ešte pomerne veľa. Doskami som vyplnil medzery a vznikla mi veľmi veľká a veľmi pekná plocha, po ktorej sa dá pomerne jednoducho chodiť. Je tam veľa priestoru, nie len pre mňa, ale aj pre náradie a dokonca aj pre kameru. Čím pohodlnejšia a väčšia plocha lešenia, tým jednoduchšie sa mi bude celý štít robiť. Tak ako pri väčšine prácach na horárni, keď je človek sám, trvá to asi tak bambiliardukrát dlhšie ako s niekým. No, ale to patrí k tomu. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Tak, donesem takto pár dosiek a bude dobre. Nosil som dosky hore a pomaličky som z nich začal tvoriť veľkú plochu, z ktorej budem najbližších niekoľko dní pracovať. Čo zabudol vypnúť? Stavba celého lešenia mi zabrala viac ako jeden deň, čo je pomerne veľa. No ale proste inak to urobiť nešlo. Lešenie som postavil z odpadového dreva a nič ma to nestálo. Tak prečo nie? Keď som mal lešenie hotové, mohol som konečne započať stavbu našeho štítu. Neuveriteľne som sa na to tešil. Je to opäť jedna z tých veľkých prác na horárni, ktoré esteticky neuveriteľne posunú celú rekonštrukciu vpred. Boli to neskutočné dni a dokonca týždne príprav. Pádička, ešte pár dosiek a mám tu krásnu plošinu, z ktorej sa bude úžasne robiť ten štít. Ale konečne rekonštrukcia v tom bode, kedy môžem začať robiť niečo tak dôležité, ako je samotný štít. Ešte predtým, ako začnem štít obkladať, je potrebné ho obaliť v paropriepustnej fólii. A keďže som posratý zvýšok, všetko som robil veľmi opatrne. Paropriepustná fólia má väčšinou dva hlavné účely. Jednou je prepustiť pary zvnútra a druhou neprepustiť vlhkosť dovnútra. Preto je veľmi dôležité o túto paropriepustnú fóliu osadiť čo najlepšie bez jedinej medzery, ktorou by mohla para uniknúť. A preto som to ja neurobil tak. Hlavný účel, prečo tam dávam paropriepustnú fóliu, je ten, aby sa nedostala vlhkosť na samotnú izoláciu, čo je v tomto prípade pre mňa prioritné.
Prvýkrát v živote som si skúsil na prichytenie paropriepustnej fólie spinkovačku a musím povedať, že mi to otvorilo absolútne nový svet možností. Je to s tým absolútne jednoduché a človek to dokáže urobiť aj sám. Nepotrebuje žiadnu asistenciu, pridržiavanie a tak ďalej a tak ďalej. Je to skrátka super a vrelo odporúčam. Už len to, že sme osadili paropriepustnú fóliu, tak to tam vyzeralo 1000-krát lepšie. Štít začína dostávať svoj nádherný tvar. Trošku nás zdržal jeden malý zádrhel. Musel som tam ešte doplniť nejaké hranoly na štít, aby sme mohli krásne osadiť všetky lišty, na ktoré budem neskôr osádzať aj samotný obklad. Jo, dobre to je. Dobre to je. Takáto malá vec nás zdržala pomerne veľa. Bol som tam pár hodín. Ale stálo to za to. Keď som to mal konečne všetko hotové, mohol som začať s tým, čo bolo podstatné. A to je konečne začať osádzať samotné lišty, na ktoré príde obklad. Toto sa nezaobišlo bez drobnej nehody, ktorá našťastie nespôsobila žiadne veľké škody. OK. Som chcel len jemne, no bože no. Keď som vyriešil všetky problémy, tak sme mohli pokračovať v činnosti a konečne osadiť tie spomínané lišty. Boli teplé dni a makal som pomerne tvrdo, takže nezabudnite oddychovať a doplňať tekutiny. My sme si pri každej prestávke pokecali s chatom a ľudia, tak ako som už spomínal, všetku moju robotu sledovali live priamo na YouTube. Pod dolár, pekne, ty kokos, to je iný prepad. Trošku mi dala zabrať posledná lišta. Lešenie som urobil strašne blízko k samotnému štítu a nevedel som ju tam napchať. Bol už večer, no a mňa to rozčudilo viac, ako by muselo. Bohovi som mali zo spodu tunak. A ja nechcem. Nakoniec tento deň dopadol úspešne. Parozábranná fólia bola na svojom mieste a taktiež lišty, na ktoré môžem osádzať. Úžasne to vyzerá už teraz a so samotným obkladom to bude skrátka krása. Vždy ma táto práca motivuje. Keď dokončím niečo takéto a vidím ten výsledok, som neuveriteľne namotivovaný pokračovať. Pretože sa neskutočne teším na ten výsledok. Jediné, čo nám trošku zhatilo plány, bolo počasie. Počasie sa extrémne pokazilo. Takmer na každý deň hlásia dažde, búrky a nepáči sa to dokonca ani Frej. Počasie nám zabránilo pokračovať v štíte a prišli takéto unavené dni. Sedieť vnútri sme však nemohli, tak som pokračoval aspoň v činnosti, ktorá nám neskôr uľahčí prácu, a to je v príprave ďalších obkladových dosiek. Jedna z vecí, s ktorou musíme ešte pohnúť a na ktorú som využil daždivé dni, bolo zdvihnutie strechy. Je to tak. Musím zdvihnúť celú strechu. Jeden hranol je tam totižto ešte popodkladaný a musím ho dostať o asi 15 cm vpred. Sám som si hovoril, pomerne jednoduchá robota. Zdvihakom zdvihnem celú strechu a hranol o 15 cm vysuniem. Jo, znie to jednoducho, ale jednoduché to nebolo. Tak ako takéto práce jednoduché nikdy nie sú. Príprava samotného stojanu, na ktorý som dal zdvíhák, a materiálu, ktorý je dostatočne silný na to, aby pomedzi klieštiny zdvihol celú strechu, mi skrátka zabralo viac času, než som chcel. Toto neskúšajte doma, ľudia. Ja som trénovaný profesionál. Ale keď už to všetko konečne bolo hore, tak komplikácie nastali, prejavili sa a takmer, dopadli veľmi zle.
Samotné, dá sa povedať, lešenie som musel preto oveľa viac vystužiť a vylepšiť, aby udržalo váhu tejto neuveriteľne ťažkej strechy. Keď bolo všetko pripravené, musel som si tu ešte urobiť trošičku priestoru na pohyb a manipuláciu. Mal som tu pomerne veľa dosiek a nevedel som sa tam dosť pohybovať a skrátka manipulovať s tým všetkým potrebným. Hlavne to bolo všetko naukladané pri hranole, ktorý sa snažím dostať von. Takže som vyniesol všetky dosky von, aj tak ich budem ťahať hore na štít, lebo s nimi budem obkladať a mohol som potom pokračovať v práci. Ešte predtým, ako strechu opäť zdvihnem a pokúsim sa ten hranol trošku vytiahnuť von, tak tam musím pripraviť pomerne silné šroby, o ktoré uviažem lano a vďaka ktorým to celé potiahnem do vonku. Plán znie jednoducho. Uviazať tam lano, zdvihnúť strechu a celý hranol povytiahnuť von. Ale no, také jednoduché to nikdy nie je. A do toho ešte aj poriadne pršalo. Čiže, no, bude to proste sranda. A ja musím povedať, že to bola rozhodne tá najťažšia, najotrávnejšia a najstresujúcejšia vec, ktorú som za tento týždeň na horárni vykonal. A vlastne počas dlhšej doby mojich prác vykonal. Napol som lano, uviazané ohranou a mohol som ísť zdvíhať. Strechu som zdvihol, ale nestačilo to. Vyššie už nešla, ale hranol bol stále zakliesnený. Preto som musel improvizovať. Zobral som páčidlo a začal som dvíhať strechu ručne. Potom som začal trieskať po hranole v nádeji, že keďže je napnutý, tak sa uvoľní a posunie sa sám. To sa však nestalo. Tlak bol príliš nízky a mne začali dochádzať možnosti. Nemôžem to ako španovací drôt, lebo tam by už bolo moc veľké pnutie a prasklo by to. Skúsim nájsť ešte jednu kladku, dvoma vytvorím väčšie pnutie. Ale už s dvihákom nemôžem nič zdvihnúť, lebo tá konštrukcia to nezvládne. Buď to pôjde takto pomaličky, alebo to nepôjde. Už sa to moc komplikuje. Už tu tam vrie a lieta. Začína. Nechce sa mi celý deň srať proste s tým, že posúvam jednu kladu. A začína ma to dosť vytáčať. Hej! Úspech! Úspech! Nakoniec sa dostavil sladký úspech a tak jednoduchú činnosť ako posunutie hranolu sme po pár hodinách docielili. Celý proces ste sledovali a veľmi aktívne ste sa mi snažili pomôcť a radiť, ako to mám urobiť, za čo som vám neskutočne vďačný. Jo, nekončiaci príbeh. Zasekol som tam totižto páčidlo. No. Kokos. Nekončiaci príbeh, toto prisahám, nekončiaci príbeh. Našťastie sa mi aj toto podarilo nejako úspešne vyriešiť a mohli sme konečne pokračovať v činnosti, pretože všetky komplikácie sa vyriešili. A teraz? Teraz to príde. Dávajte si pozor, držte si klobúky, čapice. Teraz si potrebujem urobiť ten stred, takže tu potrebujem mať špic. No a konečne sme mohli zahájiť činnosť, na ktorú sme všetci tak netrpezlivo čakali. A tou činnosťou je konečne samotný obklad, na ktorý som sa neskutočne tešil. Bude to zdĺhavá robota, ktorá bude pomerne piplačkou. Ak chcem mať ten obklad krásny, pekný, rovný a esteticky na pohľad veľmi pekný, musím sa s tým vyhrať. Takže to bude trvať dlho. Ale rozhodne to bude stáť za to. A robím to úplne zbytočne. Idiot. Ďakujem. Ja som fakt génius niekedy. Majster N. Prisahám. Začali sme tým vrchným štítom.
Budem tam robiť prekladaný obklad a preto to potrebuje mať pomerne rozsiahle presahy. Vlhkosťou, teplom a zimou sa bude obklad sťahovať a rozťahovať. A aby tam nevznikli žiadne medzery, je potrebné urobiť veľké presahy. Vrhol som sa do roboty. Bolo to pomerne monotónne. Rezanie, pílenie, preznačovanie, meranie a tak ďalej stále dokola. Jasné, keby som nemal meter opačne. Trvalo pomerne dlho, kým sme mali dokončenú len vrchnú časť štítu. Ale hneď od začiatku bolo jasné, že to bude extrémne krásne, až to bude hotové. No, ale ďalšie problémy sa prejavili a my sme sa ich snažili spoločne vyriešiť. Nie sú v dedine stavebniny? Nie. Aj keby boli, tak by to trvalo ty kokos tak 5 hodín. Tak zajeď do Baumaxu pro plech. Na bicykli? By som zbehol niekam na nejakú chalupu, kde nikto nechodí a že by som vymontoval a vypújčil na dobu neurčitú. Juj, pán sused, ja som si požičal. Problémy sa prejavili také, že som zabudol kúpiť odvodňovaciu lištu. Nebol to až taký veľký problém, pretože odvodňovacia lišta sa dá teoreticky nahradiť drevom, ktoré je však potrebné poriadne ošetriť, aby nezhnilo. Rozhodli sme sa, že tú odvodňovaciu lištu aj tak nahradíme drevom a vyzeralo to oveľa krajšie, než keby tam bol plech. Teda predpokladám, že to vyzeralo krajšie, ako keby tam bol plech. Postupovali sme pomaly, ale isto. A štít pomaličky rástol. Vďaka veľkému a rozsiahlemu lešeniu sa nám pracovalo veľmi jednoducho, čo bola veľká výhoda. Au. Dobre som si trepol hlavu. Jau. To už nevidá. Ale možno je to ideálne na druhú stranu. No ty kokšo, to ani odrezať z nej nemusím. Aká je pravdepodobnosť, ľudia? Ani odrezať z nej nemusím. Že tam úplne presne zapadne. Ešte aj do toho rohu? Tejto doske je súdené tu byť. Veľakrát, keď už sa plížil koniec dňa, tak som proste failil. Nefungovala mi už totižto hlava. Viete, kam som si dal okuliare? Nič. Vnútri nie sú. Vonku spadnuté ich nevidím. Myslím si, že je na čase sa na chvíľočku zastaviť. Vypiť si čaj. Lebo keď už nie som schopný zistiť, kde som si dal veci, ktoré som mal práve na sebe. Tu ich nevidím. Teraz niečo spadlo. Vidím ich, sú dole. Čím sme boli ďalej a ďalej, čo sa týka obkladu štítu, tak to vyzeralo lepšie a lepšie. A ja už sa teraz neviem dočkať finálneho výsledku. Tento hnedý prekladaný obklad sa na horáreň hodí ako riť na šerbel. Je to skrátka úžasne nádherne dokonale. S tmavo zelenou strechou, plechovou, to do seba všetko nádherne zapadne a bude to vyzerať ako pravá horárnička. Je pred nami ešte veľa roboty, ale tento týždeň sme veľký kus urobili. Snažil som sa veci stihnúť do nedele, aby sme boli v nedeľu ticho a nerobili veľký hluk. To sa nám bohužiaľ nepodarilo. Hoď sme urobili obrovitánsky kus práce, tak sme ju ešte nedokončili. Je tam ešte pekných pár vecí, ktoré musíme urobiť, aby vynikla finálna podoba samotného štítu. Jedna z najťažších a najpresnejších vecí, ktoré som musel na štíte urobiť, bola finálna rohová časť. Musel som tam vyrezať dieru pre pomúrnicu.
lebo tuto to bude obložené už inak. Takže tu už to až tak. Prvá polovica. Už snad nie za mála. Prvá polka bola hotová a ja som sa mohol vrhnúť na druhú časť, druhú stranu. Tam toho bolo menej, avšak, no, začínal byť už večer a pomerne neskoro. No, hlava mi už po niekoľkých dňoch intenzívnej práce fakt nehlavovala. A ja som začal mať problémy s meraním jednoduchých vecí. Dokonca veci, ktoré som pred chvíľočkou robil. Len som tam stál, čumel som na to a snažil som sa to pochopiť. Trvalo to dlho, ale nakoniec som to konečne pochopil. Ježišmária, riť na šerbel nesedí takto dobre. Keď som načerpal posledné sily z mentálnej energie, dokončili sme obklad. Mohol by som si vypnúť telefón na telefóne? Čo som povedal, zvuk na telefóne, že? Tak mrknime sa na to, ľudia. Ježišmária. Ale bol som na úplnom energetickom dne. Výsledok však stál za to. Len sa pozrite na ten nádherný štít a obklad. Už teraz si predstavujem, ako krásne to bude, keď to bude všetko hotové. No a musím povedať, že som so svojou prácou spokojný. Priatelia, toto bol ďalší diel z našej horárničky. Veľkú časť tejto epizódy som vysielal live na YouTube. No a v live stále pokračujeme. Takže určite počas týždňa kedykoľvek dorastie. Som live non-stop. Priatelia, vám ďakujem za neskutočnú podporu, ktorú tejto sérii dávate. Nesmierne si to vážim. Ak ma chcete podporiť, určite sa prihláste na odber, alebo video zdieľajte, či lajknite. Ak chcete byť naozaj blízko tomuto projektu, rozhodne sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Ja vám za každú podporu ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.